Takto vyzerá moja obľúbená časť dňa, ktorou nie je nič iné ako tréning. Pretréningová seansa pozostáva z obchytkávania svojho tela, veľmi hlasnej hudby, tancovania a občasného balenia veci na tréning s konštatovaním, že to je letná pesnička toto, čo ti jebe. Po ceste na tréning stále mrknem, čo robí babka s dedom a dnes sme riešili, koľko eurí nechala za mäso. A tam mal na oným 2,30 To co jebal. Samostatná cesta na tréning je nutná, ale dnes mi ju spríjemnila sestra, keď mi volala celá najebaná a šokovaná, lebo bola u zubára. A najlepšia fráza telefonátu bola, že Už verím doktorovi Hanudeľovi, ktorý povedal, že dal 500 eur za vyčistenie nekadalíko presída. A ja jej vravím, že to môže byť stále dobrá cena, ty píčo. Nasleduje samotný tréning, ktorý obsahuje nejaký chrbát, nejakú cicku, aj dajakú riť a balkán, medzi tým break pauza, lebo nestačím, dajaký bicepsík, tanečné prvky ako v strip klube a ešte rýchly bodyček. Po tréningu v tomto teple sa musí konať extra vychladená kola zero, až na to, že Prídem do svojho regulérneho obchodu na kolu zero, vieš, že idem tam jak varený pečený na hotové a oni nemajú, že proste nemajú vychladenú. Teraz doložila. sa nekonala, tak som si dal fajnú škoricovú lupačku, ktorá mi dala školské memories a išiel som domov. Pre viac videí sleduj. Čau.